Dnes na Bolerázi máme ANR na skúšku, teda máme tu súťaž. Ideme lietať. Ja budem letieť na tomto dynamiku a budem letieť podľa takej, jak to vysvetliť pre niekoho, kto s tým ešte nemá nejaké skúsenosti. Budeme letieť presne podľa mapy, budeme sa točiť presne na otočných bodoch, budeme letieť presne na čas a viac sa dozvieš v tomto videu. Drž palce. Mám brutálneho navigátora. Jak sa cítiš? Veľmi dobre. Ktorému vlastne splním sen o lietaní. Verím, že to zvládneme. Chceme skončiť buď 10., 15. alebo 20., pretože tam sú najlepšie ceny. Pozri, aké. Predbežne sa na súťaž prihlásilo 21 tímov, dokopy nás potom neskôr bolo až 24, ale aby to nebolo nespravodlivé, aby tie najlepšie ceny nezobrali iba profesionáli, keďže to bola amatérska súťaž, tak najlepšie ohodnotené miesta boli 15., 20. a 10. miesto. Tuto som už ja, chystám lietadlo, chystám sa natankovať a zahriať motor. No a ostatní si zatiaľ chystali svoju navigačnú prípravu. Totižto každý dostal takúto mapku, kde bolo znázornené, kde začína tvoja trať a kde končí tvoja trať. No a ty si musel do tejto mapky zakresliť, kde sa nachádzajú jednotlivé otočné body, musel si vyrátať kurz, musel si vyrátať presne minúty, koľko jednotlivú časť trate poletíš. Keďže to bola amatérska súťaž, zúčastniť sa mohol každý, kto pilotuje a má schopného navigátora. Ale nie každý má lietadlo, takže súťažiaci buď prileteli na svojich vlastných lietadlách, alebo si požičali lietadlá. Lietadlá si mohli požičať buď z leteckej aeroškoly, ktorá pôsobí tu na letisku Boleráz, alebo si požičali klubové lietadlá. Toto je napríklad naša klubová Cessna, kde nastupujú títo dvaja mladí, odvážni adepti na titul. No kvalitne ma tu už treskol tými dvermi. No k dispozícii boli aj takéto retro lietadlá, na ktorých súťažili jednotliví súťažiaci, ale samozrejme medzi súťažnými strojmi boli aj moderné stroje, ako toto napríklad Dynamik, na ktorom som išiel ja. Nazdar, dnes máme na Bolerázi ANR na skúšku, takže letíme podľa plánika. Ideme spĺňať všetky otočné body. Ja som pilot a mám túto navigátora, pretože v tomto kanáli sa ľuďom plnia sny. Tak ja mám takéhoto mladého skúseného navigátora, ktorý má 14 rokov skúsenosti, lebo už 14 rokov chodí po tejto planéte. Ahoj. Áno, hej, je plný šťastia a radosti, že ma bude navigovať. Ja som to letel pred rokom, jedenkrát v živote, no a toto bude druhýkrát v živote, čo idem letieť takéto ANR. Aj s mojím pomocníkom. Je to pecka. Tak, zaliezli sme do lietadla, máme ešte pár minút do štartu. Dostali sme takéto GPS-ka, ktoré nás monitorujú počas celého nášho letu. Jak sa cítiš? Veľmi dobre. Ideme na to 20. miesto. Je nás tu 21 inak celkovo. V top 10. No ja myslím, že by sme mohli byť aspoň 9. 9. som bol minulý rok, keď som to letel. Celkom pekné v 20. Ale jak si videl tie ceny, tak je cena za 10. miesto, 15. a 20. Takže verím, že to dokážeme. Držte nám palce. Štartujeme. Sme sa radšej predbežne presunuli na štartovacie miesto. Tam vidíš, pred nami ide ďalší súťažiaci. Takto sme rolovali až na začiatok dráhy 3.2. No a keď si pamätáš to video s tou Andulou, tak toto je ona. Takže keď si ešte nevidel video s Andulou, tak rozhodne si choď pozrieť exkurziu, kedy sme donútra do Anduly išli nahrávať a celé video bolo vlastne o Andule. Chalani s Cessnou už štartujú, no a my ideme hneď po nich. Tak poďme na to. No tak to zase trošku zrýchlim, pretože sa presúvame do toho starting pointu, ktorý si videl na mapke.
Je to bod, ktorý musíme preťať v určitý presný moment, v určitý presný čas a odvtedy nám vlastne beží čas, kedy vstupujeme na trať. V súčasnosti je to už 3. ročník ANR na skúšku, ktorý spolu organizuje Aeroklub Trnava a naša letecká škola Euroservice Aero. Túto súťaž organizuje pre všetkých mladých aj starších pilotov, či už žiakov, či inštruktorov na rozlúčenie sa s letom a zároveň si môžeš takýmto šikovným a nápaditým spôsobom vyskúšať, aké je to asi byť súťažným pilotom, ktorý lieta a chodí po Slovensku, po celej Európe alebo po celom svete a súťaží v takýchto navigačných súťažiach. Takže pre mňa to bolo rozhodne veľmi zaujímavé, pretože som prvýkrát pilotoval, minulý rok som bol navigátor, takže pre mňa to bola prvá skúsenosť a pre môjho navigátora to bola zase prvá navigačná skúsenosť. Takže výborne sme sa našli a som rád, že sme nepoviem ti, koľkátý sme skončili. Vydrž do konca. Na konci videa sa dozvieš naše finálne umiestnenie. Tak sme na zemi, pristáli sme. Ale navigátor to zvládol výborne. Na 14 rokov praxe myslím, že to budú veľmi dobré výsledky. Poďme sa pozrieť na to, jak sme dneska zalietali. Čo ty na to? Spokojný so svojím výkonom. Jasné. Na budúce radšej pilotovať alebo byť navigátor? Pilotovať. Dobre, na budúce sa meníme. Možno mu to pôjde lepšie. Dobre, tak ideme si pre výsledky. Som zvedavý, že kde sme vybočili strate. Začali sme docela dobre. Potom tá modrá čiara je, že teda ideme správne. Potom kúsok za Borovou, tam sme vybočili, zatočili sme to moc skoro. Potom z Budmery sme išli zase trošku blbo na Ružindol, takže už máme 2 penalizácie. Tuto sme mali ešte viacej ísť do Ciferu. Túto zatáčku sme zvládli, ale jak králi. Vidíš, čo sme sa len tak udržali. Potom pri Zelenči celkom fajn. A tuto nechápem, nám fúkal silný severný vietor. Ja som cítil, že nás tam sfúkuje. Čo už, tu sme to pokazili, ale fakt, že na plnej čiare. Tu si správne zakričal, že sa máme točiť. A potom nás fúkoval ten severný vietor. A sem sme dorazili už relatívne fajn, tak toto je výsledok. Spokojný so svojím prvým výsledkom. Dobre, na budúce si ty pilot. Dobre. Počasie počas dňa bolo skutočne nádherné. Keď som nahrával to video s tou Andulou, tak doslova bola nebeská obloha. Ku koncu dňa ale prišiel takýto obrovský oblak, ktorý budeš za chvíľku vidieť. Tu ešte poslední súťažiaci štartovali a išli bojovať o popredné miesta. A našťastie stihli pristáť ešte predtým, než nás zastihla takáto obrovská búrka, ktorá sa k nám hnala. Ako to celé dopadlo, to sa dozvieš za chvíľu. Čo myslíš? Skončili sme na poslednom mieste, alebo sa nám podarilo získať tú cennú trofej, po ktorej sme tak veľmi snívali? Pomaly nám finišuje súťaž ANR na skúšku, blíži sa takýto oblak, tak veríme, že posledné 2 posádky už čoskoro pristanú a som zvedavý na výsledky. Ja verím, že som atakoval správne to 20. miesto, že ho vyhrám. Ale vyzerá to docela brutálne, čo prichádza. A za čo chválim organizátorov je to, že každý dostal cenu v podobe takejto úžasnej magnetky na pamiatku. Na to, čo sme celý deň čakali na vyhlásenie výsledkov, začneme od konca. Momentálne tu už nie je Lipovský Antálek, takže Nadašiová Kubán. Marek? Wow, takže poslední sme neboli, boli sme 22. Takže gratulujeme. Odovzdáš svojmu kopilotovi, odovzdáš magnetku. Na ešte krajšom 21. mieste je Rado Sokor a Marian Štesov. No a pozeraj na tú radosť, akú mali tí, ktorí vyhrali tie najlepšie ceny. Dobre, dík. Dám to tak, aby moc meno nebolo. Ten korkový kúpek, Víš, čo mi to dalo roboty, aby som sa zdržal na štarte tých 200 božov? No dobre, a čo profíci? Aké ceny mali oni? Sa umiestnila posádka ako obyčajne, ktorá sa umiestňuje na stupienkoch víťazov a je to Matúš Kudela a Adam Petráš. Dobre, čiže nech sa páči. Páči a chlapci, teda ako zo zvyku za každým
A zase, aby ste sa každý rok z toho nedosrali, chlapci, takže... Týmto by som považoval tretí ročník za uzavretý. Ďakujem vám všetkým a dúfam, že sa zúčastníte aj budúci rok. Ďakujeme Stankovi a verím, že sa vidíme aj na budúci rok. Či už takto pri televíznych obrazovkách, mobiloch alebo osobne. Tak zatím. Čau.